Takže čaute, tu je Dimdres, vítajte pri mojom vlogu. Hlasovom len. Takže vidíte tu Xbox 360 a Xbox 360 Kinect. A teraz vám ukážem hry a vy si vyberete a napíšete mi do komentárov, že čo mám natáčať. Prvá hra na výber je Xbox 360 Kinect Fable The Journey. Tak, aby to bolo viac vidieť. Tak, ja si ukážem Monopoly. Vlastne. Možno toto. Počkaj. Si toto tak ukážem na ďalšie hry. Len toto si nákopu. Potom Lego Indiana Jones Original Adventures, Kung Fu Panda, skúsim bez svetla teraz. To je to lepšie takto. Potom Xbox 360 Kinect Sports Kinect. Čakajte. Kinect Star Wars. Kinect Adventures. Toto. A toto vám natočím keď tak o 6 mesiacov. Lebo vtedy budeme mať nový počítač. Dobre. Ale to nie toto som myslím, že ukazoval. Tak to sú všetky hry. Dúfam, či sa vám tento vlog páčil. Hej, tak dajte like, odber a napíšte koment.